One, two, three, four. Takže dnes ideme tady halušky na slove. Tradičné slovenské jedlo našich starých materí. Dáme si dohrieť vodu. Až keď bude vrieť, maslo si dáme zohriať, až keď budeme. Neskôr zmiešame spolu so soľou, s vajicou, cajcom. Dokonca aj s haluškami. Pridáme tam aj vodu. A vodu vznikne dobre haluškové testo, dúfajme. Jak sa zapína rúra, lebo ja nie som tu zorientovaný, prepáčte. Nie, to tvoja domáca kuchyňa. Hej. No už sa varí zrejme. Takže môžeme nás po blízke trochu. No, zohriate už je. Vymiešame, pridáme vajce, soľ, múku. Takže vymiešané už doslova je. Pridáme do múky. Dáme tam. Prečo som to dal tam? To neviem. Nevadí. Trošku posolíme. Už má 7 minút. Fúha, máme 7 minút, takže sa musíme poponáhľať. Vidličku máme za sebou. Dobre som trafil. Už, to ideš. Vymiešame si túto zmes. Nebude tých halušiek daj kvíľa. A to bude dobre to halúškové testo. Ticho. Toto som nemal robiť. Čiže toto bude dôležité? Jaká veľká haluška. To má byť riedke, že sa to vie, vieš, chápeš? Počkej, nevidí. Páni, to budú halušky, jak ono. Jak stejky. Jak psi veľké. Poďme, poďme, ešte máš to dosť. To nie 4 halušky. Ti to zlepilo po kraju všetko. Hej, viem. Pohode. A miešaj. Jaké. No to nerozdrbaj, toto na boku. Nie, že rozvaríme sa. Čo? Prikryjeme to. Áno, našiel som ju. Ups. Wie bon.
toto video bolo vysvané ako parodia. V žiadnom prípade sa nepokúšajte variť halušku čo na tohto na vodu. Ah, škoda reči.